V dnešnom videu sa pozrieme na Panasonic Lumix S 100 mm f2.8 makro. Panasonic v roku 2024 pokračuje v budovaní ponuky objektívov pre systém L-mount, a to aj uvádzaním objektívov pre viac špecifické použitie. 100 mm makro je všestranný typ objektívu, ktorý ponúka široké kreatívne možnosti. Už teraz prezradím, že je to veľmi jedinečný objektív. V tomto videu sa pozrieme na optické kvality a iné vlastnosti 100 mm makra v kombinácii s Panasonicom S5 II. 100 mm je zaujímavé ohnisko vhodné najmä na portréty, krajinky fotené na krátke telefoto a všeobecne pre produktovú fotografiu. 100 mm je aj vhodná pracovná vzdialenosť pre väčšinu typov makrofotografie. Hodí sa na kvety, malé objekty ako napríklad hodinky a stačí aj náhmys. Toto je skutočné makro so zväčšením 1:1 alebo 100%. Dajú sa s ním samozrejme fotografovať aj bežné veci mimo makra. Ja osobne takéto objektívy používam najmä na produktovú fotografiu a príležitostne aj na krajinky a mesto, a chcem maximálnu kvalitu obrazu na tomto ohnisku. Prvá špecifická a mimoriadne dôležitá vlastnosť tohto objektívu je jeho veľkosť. Je dlhý iba 82 mm a váži 298 gramov. To z neho robí zďaleka najmenší a najľahší objektív tohto typu na trhu. V porovnaní s mojím 90 mm f2.8 Sony makrom váži menej ako polovicu, čo je obrovský pokrok z hľadiska balenia optiky. Veľkosť je tiež zhodná s f1.8 pevnými sklami od Panasonicu, čo je vynikajúce pre použitie na gimbale a pre celkovú ergonómiu systému. Na S5 II je objektív podľa očakávania veľmi dobre vyvážený. Kvalita vyhotovenia je veľmi solidná, podobne ako u ostatných Lumix S objektívov. Vonkajšia časť je plastová, ale kvalita materiálov je nadpriemerná, možno až prémiová. 100 mm makro je utesnené s riadnym gumovým tesnením okolo bajonetu. Ten je samozrejme kovový. Podobne ako ostatné L-mountové pevné sklá od Panasonicu, aj tento využíva 67 mm závit na filtre, čo je veľmi pozitívne. Všetky popisky na prednej strane objektívu sú tmavo šedé, aby sa predišlo odrazom pri fotení makra. V balení sa nachádza aj slnečná clona. Tá je vyrobená z kvalitného plastu a má aj tlačítko na odistenie. Ovládacie prvky 100 mm makra pozostávajú z ostriaceho prstenca, prepínača AFMF a obmedzovača rozsahu ostrenia. Ostriaci prstenec ponúka niekoľko výmožeností. Je to systém Focus by Wire, ale odpor prstenca je nastavený perfektne. Odpor je trochu väčší a ponúka viac umelej spätnej väzby, čo pri makroobjektíve dáva zmysel. Uhol otáčania sa dá nastaviť v menu. Na nastavení 1080 stupňov sa dá veľmi jednoducho robiť aj extrémne malé úpravy zaostrenia, čo je pri makre veľmi podstatné. Vybrať si môžete lineárne ostrenie alebo ostrenie citlivé na rýchlosť otáčania prstenca. AFMF prepínač sa tiež hodí pre prípad, že by Panasonic niekedy vydal fotoaparát, ktorý nemá tento prepínač na tele. Obmedzovač rozsahu ostrenia ponúka plný rozsah 50 mm až nekonečno a režim na blízko. Limiter vie ostrenie citeľne zrýchliť, takže stojí za to používať ho. Ako je to teda s kvalitou obrazu? Objektív som testoval s 24 megapixelovým senzorom v S5 II. Tento senzor má veľmi malú hustotu pixelov, takže pre tento objektív by to nemal byť žiadny problém. Podľa očakávania je kvalita obrazu v strede záberu tak dobrá, ako je to s 24 megapixelovým senzorom na tejto scéne možné, a to už od f2.8. Rozlíšenie je maximálne, kontrast je vynikajúci a viac menej bez chromatickej aberácie. Kontrast je na f4 ešte väčší, čo odhalí malé množstvo chromatickej aberácie. S týmto som sa už pri extrémne ostrých objektívoch stretol. Chromatická aberácia zmizne na f5.6, kde môžeme vidieť dokonalú kvalitu obrazu. Kvalita obrazu na f8 je rovnaká. Na f11 nevidím žiadnu difrakciu, čo je pri makroobjektíve dôležitá vlastnosť. Na f16 je nejaká difrakcia, ale určite sa dá použiť. Ostrosť v rohoch je znova vynikajúca už od f2.8. Rozlíšenie je perfektné, kontrast tak isto a ani aberáciu nie je vidno.
Kontrast na f4 je znova ešte vyšší a tu už môžeme vidieť perfektnú kvalitu obrazu po všetkých stránkach. Kvalita obrazu na f5.6 a f8 je rovnaká. f11 je znova bez difrakcie. Rozlíšenie začína klesať až od f16, ale stále je použiteľné. Aj s 24 megapixelovým senzorom je evidentné, že toto je extrémne ostrý objektív. V kombinácii s týmto rozlíšením je výstup úplne perfektný, v podstate nemám čo dodať. Kontrast je vynikajúci už na f2.8 a od f4 je mikrokontrast naozaj parádny. Tu musím znova zdôrazniť, že je to 8,2 cm dlhý objektív, ktorý váži 30 deka. Určite ho v budúcnosti plánujem vyskúšať aj s vyšším rozlíšením, ale na teraz som s výstupom maximálne spokojný. Profilové korekcie v Lightroome sú už dostupné. Tie opravia mierne pincushion skreslenie. Na f2.8 je vidno aj trochu vinetácie, ktorá ale zmizne už na f4. Na 100 mm môžete s plnoformátovým senzorom docieliť značnú separáciu subjektu už na f2.8. Vďaka tomu je 100 mm makro veľmi vhodné aj na portréty. Kresba rozostreného pozadia je veľmi príjemná. Tieto veľmi ostré objektívy nechávajú v pozadí trochu viac kresby, vďaka čomu má bokeh extra charakter. Clona má 9 lamiel, čo je na dnešné pomery štandard, ale zdá sa, že to postačuje. Prechody medzi ostrými a rozostrenými časťami záberu sú v celku plynulé. Celkovo som so separáciou subjektu spokojný. 100 mm Lumix S je skutočné makro, čo znamená, že ponúka zväčšenie 1:1 alebo teda 100%. Minimálna ostriaca vzdialenosť je 20,4 cm. Kvalita obrazu na minimálnej ostriacej vzdialenosti je rovnako dobrá ako v nekonečne, teda aspoň s 24 megapixelovým senzorom. Vidno nie je aberáciu ani ghosting. Stále je použiteľné od f2.8 minimálne až po f11. Napriek tomu, že je to makroobjektív, automatické ostrenie funguje veľmi dobre. Ak používate obmedzovač rozsahu ostrenia, funguje v podstate ako na bežných objektívoch. Je rýchle a vždy 100% spoľahlivé. Na sledovanie objektu som ho však zatiaľ netestoval. Dobre funguje aj v makrosituáciách, kde tiež odporúčam používať obmedzovač. Bez problémov funguje aj vo videu. S5 II má vo videu vynikajúci autofokus a tento objektív ho nijako neobmedzuje. Ostriací motor je úplne tichý, takže ostrenie nezachytí interný ani externý mikrofón. Ako hociaký iný makroobjektív, aj 100 mm Lumix vykazuje značné množstvo ostriaceho dýchania. Ak potrebujete preostrovať vo videu, proste na to nepoužívajte makroobjektív. Tento objektív nie je stabilizovaný. Toho som sa trochu bál, keďže fotím veľa produktových fotografií, ako sa hovorí, z ruky. S S5 II som bol schopný dostať plne ostré produktové zábery na 1/40 sekundy, čo je o trochu menej ako so stabilizovanými objektívmi, ale stále dobrý výsledok. Za zmienku stojí aj 96 megapixelový Pixel Shift režim, ktorý zachytáva vynikajúce množstvo detailov. Lumix S 100 mm f2.8 makro je pre Panasonic veľkým úspechom. Je to ďalší príklad moderného dizajnu objektívov, ktorý skutočne posúva limity. Ešte pred pár rokmi sa nám o takomto makroobjektíve dlhom 82 mm a vážiacom 300 g s prakticky dokonalými optickými kvalitami ani nesnívalo. Pomer veľkosti a výkonu je v tomto prípade mimo stupnice. Kvalita vyhotovenia je veľmi solídna, je utesnený a aj automatické ostrenie funguje bez problémov. Za zmienku stojí aj manuálne ostrenie. Bokeh je tiež pekné, aj keď by bolo zaujímavé vidieť na takomto objektíve 11-lamelovú clonu. Rozhodnutiu vynechať optickú stabilizáciu rozumiem, je to kompromis. Napriek tomu je Lumix S 100 mm f2.8 makro jeden z najpôsobivejších objektívov, aké som v poslednom čase testoval. Hlavne ten pomer veľkosti a výkonu je fantastický. Určite ho v budúcnosti otestujem aj so senzorom s vyšším rozlíšením. Na teraz ho ale vysoko odporúčam. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo toto video pre vás užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.